Naši opäť pred pokutovým územím súpera, respektíve v ňom. Šesták urobil to veľmi pekne. Krásna akcia Stana Šestáka a gól! Prvý reprezentačný gól Stana Šestáka. Gól, ktorý môžeme označiť za kabinetný kúsok. 32. minúta. Stano Šesták, ktorý sa cez Tatran, Prešov, bratislavský Slovan a MŠK Žilina dostal do nemeckej Bundesligy, sa takto dostal k lopte na hranici pokutového územia. Vyhol sa Nánimu, potom Nikolovi Albánimu, no a pomýlil aj brankára Valentínyho. Touto krátkou kľúčkou gól a la Cristiano Ronaldo. Ak si možno spomeniete na zábery z našich šotov, keď Portugalsko senzačne iba remizovalo v Arménsku, tak Ronaldo dal presne takýto gól. Ako keby bol teraz Stano Šesták na sálovom futbale a nie na medzištátnom zápase. On na to má nakoniec aj viacerí, pretože oni majú zrýchlenie. Stano je mimoriadne rýchly hráč, len to, čo som hovoril, to musí dať do toho kus srdca a keď ho dá, tak aj to umenie sa potom pretaví vlastne do tej kvality. Lebo pokiaľ hrá bez srdca, ako ja nechcem ho nejakým spôsobom dehonestovať, ale